Ahojte priatelia, dnes ideme znova pozrieť tento úľ. Včera začalo byť tak pekne, slnečno. Pozrieme si plodisko. No ako, postupne, ne? Ešte kúkneme medník. Krásne vystavali medzi stienku. Chcem to urobiť, že tu im pridám medzi dve ramiky. Im pridám prázdny ramik, nech ho vystavajú, lebo keď na kraji je ramik, tak oni ho vystavajú do kriva. No, tu už zanašajú sladinou. A ešte je tam vybiehajúci plot. Za chvíľu vyjde. Materské myštičky majú, ale nič, tu matka nie je. Už má byť teplúčko. Tu ešte. Už vybehli. Zastávajú. Plodisko. Poď sem, Majko. Kde ideš? Poď sem bližšie, neboj sa, že ak si naobliekaný ako kozmonaut. Ti bržučia do ucha. No, tu je krásny plot. Materské misky sú tu plno, ale nie sú zaplodované. Čiže to je dobré ešte. No. Tu sú zásoby. Tu vidno zásoby peľu. Tu sú larvičky, je to zaplodované celé. A okolo plodu sú larvičky. No, materské misky sú tu dosť. A to zbytočne im rušiť, bo oni si to postavia znova za jeden deň, keď chcú. Hľadáme matku ešte. Poď sem, mi pomôž hľadať matku. Tu sa postav, tu, na drevo. Poď sa ďal. Poď už, daj ruku. No. Vidíš matku tak kde? No nie, nebolo, sme ju tam skoro dali a včeli to zmeniť. Čo? Hej. No. Hej, matku, hej. Yeah.
tu pekne už začali klas, už matka sa rozbehla pekne. Všetko je to zakladené. Vajíčka, larvičky. Aj tu. Komplet všetko. No, poď sa. Poď sa zase. Dym. Dáme dymak. Vo Martinkovi smrdí dym. Ešte aj dve sa zapúkame. No, poď, poď. Poď. No, poď už. Vidíš tam larvičky, tu stočené, vidíš, tu stočené, a tu sú také malinieké úplne. Vidíš, že také čo stoja? A to sú už také. Trojdňové, štvordňové tie stočené. Tento klas som sa obával, že budú veľké bunky. Tu je nový rámček. Som sa obával, že budú veľké a že budú sami trubcovia, ale pekne si s tým poradili. Čiže tá forma z činy je dobrá, z ktorej som robil medzistienky. Lebo nie je to všetko vystavaná trubčina. Tak, kde si urobili trubcov, tu na boku. Niekde robotnice. No, už ideme to len rýchlo prebehnúť. Je tu matka, vidíš ju? Sú tu vajíčka. Všetko zakladené, komplet všetko zakladené. Super. Takže hneď, ak sa oteplilo, tak matka začala klásť. Paráda. Plas pekne zaviečkovaný plot. Čiže tento prevesíme hore a dole im tam dáme prázdny rámik, aby ho vystavala a matka mala kde klas materské misky, ale nie sú zakladené, čiže to je v pohode zatiaľ. No a my sme tu. Daj mi aj metličku. No, ponecháme tak. Počkaj, ja pozriem, že či tu není matka. Už plno včiel som striasol dole. Tak sa mi lepšie bude hľadať, že či tam nie je matka. Ale na takýchto rámkoch nebýva. Dobre. Chceš? Nie, nie, teraz nie. Máme tam rámik z medníka, si oni komplet celý postavili. Krásne dielo. Ešte není nakladené. Prázdny rámik, ešte ho iba vystavávajú.
komplet zaplodované. To sa mi pomôcť nájsť, či tu není matka. Aj tu všetko zaviečkovaný plod a tu v prázdnych bunkách pomedzi sú vajíčka. Skôr takto pozrieme. No daj mi smetač. Aj to tie kliešte mi daj. Alebo nie. Tam aj malé vajíčka, takže nechcem s tým striať teraz. Aj tu nakladla matka vajíčka, sú tu zaviečkované plody, sem tam zásoby nejaké. Tento prevesíme tiež hore. Vidíš to mi? Je všetko zaplodované. Ráda. Dobre. Tým dom je krásny rámy. Toto je krajný. On sa je peľový rámyk celý. Vidíte krásne peľ, peľové zásoby. Čiže to všetko posúvam naspäť. To jak to bude. To matka bude asi dole, ne? Ja som zadymil. Zadymil som a ona sa stiahne dole. Skoro stále sa stiahne do spodného nastavku. Zrejme aj spodný, hej. Mala byť trubčina. Trubčí plast, celý zakladený, zaviečkovaný. Tento vyrežem von. A potom včeličky umierajú, čiže plast som vyrezal. Ačka, to som myslel, že či nie sú robáce vreci. Nie sú tam drobniky. To je dobre, lebo potom na tento nedávame drobniky, lebo aby sme to vedeli ľahko vyrezať. A na ostatný dávame drotiky, keď vytačame med, aby sme to ľahko, aby to nevypadlo v medomete, áno. Toto je peľový ramík. To by som mohol už presunúť aj na kraj. A nechám ho ešte tu. Vystavovajú. Patrú,
to? To je trubec. Nie. Vajíčka, larvičky, vidíš? Tu je peľ. Vajíčka, larvičky. Vybiehajúci. Tu by si nemohol podýmiť vodu, sami tu hajú nechceli tu započiť. A tu je všetko zakladené, poď sa pozrieť. Vidíš tam také stočené dole, biele? Tu vnúka v bunke, pozri, dáme ju proti slnku, no to biele. Vidíš? Vidíš? Proti slnku, hej, tam. Vajíčka zakladené, všetko. Tam stedie ešte majú ľudí plás, ale jeden plás by som ešte vyznal. Sa pozrieme, že či tu včinu začali vystavovať. Minulý týždeň som im vyrezal komplet celú. A už koľko urobili. Tu je aj matka. Tu je matka. Tu je krásna. Poď sa pozrieť. Vidíš? Ja tam máš nevierka. Á, vidím. Chytíme ju a označíme. Hej. Ale by sme ju... No tá donies tú klietku. Chytíme ju a označíme si ju. Tam na tom uli som položil, vzadu, vzadu. Ich zadymíme, zatvoríme. Matka ešte má kde klásť. Hneď, ak sa oteplilo, sa rozbehla. Normálne, to bolo vidno. Zatiaľ tu rojová nalada nie je, čiže je to super. Materské misky to nič nie je. Tie sú zakladené, majú čo robiť, je to paradička. Majú čo stavať, matka má kde klásť, je to super. Mám ani ozbuš, tak sa aspoň na ním dám. Prázdne ramíky, keby sa nudili, tak môžu stávať. Za chvíľu dostanú nový úlik, ktorý som im už urobil. Včera som ho natieral, dnes ho idem ešte raz pretrieť. To vám ukážem na videjku. A ďalší týždeň pôjdu do nového ulika. Ale toto je masakér. Toto je masakér. A to nie je ani plné. Ťažké je to jak fras. No ešte nechceme vybedovať. Ale ťažko sa nám bázovíme. Dobre. Bude bázovať. Chcem byť aj viac.
priatelia, keď sa vám video páčilo, dajte like. Ja si idem pozrieť ešte ostatné ľudia. Ahoj. Mama, daj ten like, neser ma.